Ahojte u nového videa, toto je nové video z hry Escape Tsunami for Brainrots. Je to prvýkrát, čo to natáčam, už dávno to hrám a raz keď som sa napojil, som sa normálne napojil prvýkrát a zrazu prišiel nejaký hacker za mňou a dal mi nejakého brainrota, ktorý dáva kvatrilióny a ako vidíte má 6,68 kvatriliónov. Počkaj, toto si dáme preč. No a mám aj iné vlasy, sú prefarbené, môj iný avatar. No a dnes vám ešte ukážem svoju bejsku. Takže toto je môj tretí účet, takže toto nie sú prefarbené vlasy, ale je to proste iný účet. No, nič tu nemám. Som si kúpil, aby som ju mal zväčšenú. Ale keď idem hore, tak potom tuto. Potom tuto, keď idem hore, tak tu mám jediného brainrota, ktorý dáva len kvatrilióny. Teraz mám 40,18 kvatriliónov, to je dosť veľa. No a v tomto videu chcem prejsť na koniec mapy, akože všetky tsunami až do konca to, čo sú tsunami. Event tu máme, to je dobré. No a prepáčte, že som dlho nenatáčal kvôli tomu, že to nemusíte vedieť a kvôli YouTube, takže to nevadí vôbec, budem ďalej pokračovať v tvorbe videí a niekedy budú aj streamy, takže budú aj streamy, možno zajtra bude stream, uvidím, možno inokedy a daj like a odber, lebo chcem dosiahnuť 300 odberateľov a môj sen je 100 000, takže daj prosím ten odber. No a toto nám to dalo len 1000, no nevadí, no tak to sa stáva. Počkaj, pozrieme sa, kto tu má ďalší brain. 6-7, no 6-7 už nič. To nás nezaujíma, ale my, počkáme. A ešte jedna vec, inak by sme to neprešli. Zabudol som na toto, Zabudol som na jednu vec a to je speed. Takže si to kúpime úplne až na max. Dobre, trilióny. To sú už kvatrilióny, takže to necháme. Ukáži, akú rýchlosť máme. Dobrá rýchlosť, to je v pohode. Takže ideme. Dobre. Ťažké je tam ísť donútra. Dobre. Sme tu. Teraz dopredu. Počkáme. Ježiš, typek, degeš. Ach jaj. Ešte aj chcípol, tak mu treba. Ešte počkáme, to je hrozné tie vlny. Už to hrám dosť dlho, ešte som sa ani raz... Akože ty to... Aj s tými typkami. Hroznými. A zase chcípol. Počkáme, 3, 2, 1... Dobre, zostaneme tu. Lebo ide tá rýchla vlna. Takže počkáme ešte chvíľu. OK. No, ideme. Ne, ja to neviem odvládať, to je také ťažké. Ideme pre toto. Máme jednu cehličku. Na tom druhom účte mám už 15.
Zoberieme nejakého brainrota. Zoberieme napríklad Barelínu Cappuccino. Barelína Cappuccina. Tak nič. Nejde mi to. OK, počkáme. Je to strašne ťažké. A na ten koniec mapy, moc ťažké. Akože rýchlosť máme v pohode. Ale... Dobre. Stihol som. Fúha. OK. V pohode, dobre. Počkáme. Ináč, kto by chcel, môže si ma pridať do friendov, nech mi do komentárov napíše svoj nick z Robloxu. Nick z Robloxu nech mi napíše a ja si ho pridám. Len musí mať také meno, no asi aj nie. Mňa si akože vyhľadáte, jak chcete, môžete si ma vyhľadať, napíšete len Pán Bear, potržník Pán Bear a nájdete si ma, takže tak si ma nájdete. Takže nemusíte písať ani niky do komentárov, ale môžete proste, no viete, ako. Proste si ma len pridáte normálne a nemusíte nič písať. Takže daj ten odber, lebo ja chcem 100 000. No najskôr 300, až potom 100 000. Mám len 251. Ja chcem dosiahnuť aspoň do konca mesiaca tých 300. Takže počkáme chvíľu. Počkáme. To je dosť veľká vlna. Počkáme ešte. Chvíľka. Oj. Počkať. Poď. Táto. Tak. OK. Jak som to stihol? Rýchlo idú. Neviem, či sa dostaneme nakoniec. OK, tu už sa dostaneme, lebo tu už je to veľké, takže tu v pohode. Tu sa už ľahko dostaneme na koniec mapy. Tak nič. Počkáme radšej. Stihol som to, čo je? To neviem, čo bolo. Počkáme, hento sme stihli. Dobre. Som sa zlakol. A to je už koniec. To bol koniec, takže my sme sa dostali na koniec. Super. Tak to je dosť dobre. A teraz... ja som tekeš. Ja som chcel ešte nejakého brainrota zobrať. Na tom konci dobrého nejakého. OK. Tak nič. Ježiš, to je ťažké. Zle sa to ovláda, lebo toto točí na notebooku, takže zle sa to ovláda. Poď. Ešte jedna. Musíme zobrať nejakého brainrota. Nie. Zberieme one. Ne, ono to zmizlo. No nič. Nás to buchne. Škoda, že nemám Robuxy, by som si tu mohol čosi kúpiť. Ale nevadí. Takže... Ach jaj. Dobre. Fúha.
Dobre. Čakáme, kým to prejde. Chcem ten box zobrať, ten červený. Tam mi padne nejaký dobrý brain rot určite. To je také ťažké ovládať. To je také ťažké. Ach, jaj. No poď si pre mňa vlna. Jaj. Dobre, nejakého dobrého brain rota. To je čo? Ten dáva 84 kg. Musíme čosi zobrať. Niečo dobré veľmi. Až moc veľmi dobré. OK. Tak nič. Ach že jej utečem. Ja proste chcem nejakého dobrých brain rotov zobrať, aby dvoch a dať ich, alebo troch a dať ich do tej spawn mašine. Takže zoberieme nuba. Nubíček. Alebo niečo lepšie. To je také ťažké ovládať. No nič, na budúce to nejak urobím a už skončil oný a to je koniec videa. Daj ten odber, hovorím daj ten odber a keď si tu nový daj odber a keď nie, tak daj aspoň like a už dávno máš u mňa odber, tak daj ten like a to je všetko z tohto videa. Na budúce tiež natočím a akože už budem mať dosť dobrých brain rotov, takže to je všetko a čus!